Nebuď teľa. Takto znie heslo letného tábora talentov, ktorý v Rimavskej Sobote počas 3 dní formoval nových lídrov okresu. Leto je v plnom prúde a zatiaľ, čo väčšina mladých trávi čas pri vode, nájdu sa aj takí, ktorým vzdelávanie nerobí problém ani počas prázdnin. Je ich 16. Každý z nich chce byť úspešným lídrom, ktorý bude schopný vhodne argumentovať, čítať reč tela, verejne vystupovať či poznať etiketu a vedieť sa prezentovať. Sú plní elánu, entuziazmu a chuti po nových vedomostiach. Toto bola úplne super skupina. Z toho dôvodu, že sme mali prakticky každého od 14-ročných študentov až po 35-ročnú starostku jednej z obcí, čiže vážne to vekové zloženie, to zloženie z tých skúseností bolo veľmi široké a ja si myslím, že jeden od druhého sa tí samotní participanti mali čo učiť. Daniel je vzorom reprezentatívneho študenta. Momentálne študuje v Oxforde, no svoje stopy zanechal až v 25 krajinách. Už od strednej školy mu nerobilo problém za vzdelaním vycestovať do zahraničia. Teraz je odhodlaný svoje vedomosti a skúsenosti odovzdať ďalej. Mladí ľudia sú budúcnosť Rimavskej Soboty. Pretože momentálni ľudia, ktorí sú v pozíciách manažmentu, v pozíciách toho, že riadia toto mesto, prichádzajú k tým záverom, že im chýbajú tie moderné a inovatívne metódy, ako je možné mesto posúvať. Mladí ľudia si musia uvedomiť, že oni sú budúcnosť tohto mesta, oni sú budúcnosť tohto regiónu a jediný spôsob, ako dokážeme toto mesto podať ďalej, je to, že mladí ľudia sa chytia za ruky a všetci spoločnými silami budeme hnať toto mesto dopredu. Spolu s Danom sa študentom venovala aj Naďa Miháľová, lektorka Univerzity Búchaženského inštitútu tvorivosti. Projekt sa mohol uskutočniť hlavne vďaka občianskemu združeniu Naša Sobota. Nejedná sa iba o finančnú podporu, ale taktiež aj o podporu jednotlivých členov, ktorí sa zapojili a mnohí z nich prišli počas týchto 3 dní študentov podporiť. Veľmi podstatným faktorom je, že občianske združenie Naša Sobota tento tábor poskytlo študentom bezplatne. Projekt bol Našou Sobotou podporený práve z toho dôvodu, že občianske združenie Naša Sobota vidí kľúčovú časť práve v spolupráci s mládežou a má záujem hľadať a vyhľadávať a podporovať a rozvíjať talenty v meste Rimavská Sobota. A tento projekt alebo tento tábor bol vlastne taký nástroj, ako to môžeme ďalej robiť. Študenti si z tohto tábora odnášajú mnohé. Sú to nielen užitočné vedomosti, ale aj nové priateľstvá, ktoré ich ďalej budú sprevádzať v ich profesijnom raste. Tak na tomto tábore som sa naučila stolovanie, reč tela, správanie sa v spoločnosti, mali sme prednášku o svojej značke a prezentačné tipy a triky. Do tohto tábora som sa prihlásil kvôli tomu, že som sa chcel naučiť niečo nové, pozbierať nejaké nové skúsenosti. Tak v budúcnosti by som sa určite rada zúčastňovala aj nejakých dobrovoľníckych akcií s Našou Sobotou, pretože je to niečo, čo ma môže posunúť dopredu, dať mi to nejakú skúsenosť. Týmto by som chcel poďakovať Našej Sobote za túto neopakovateľnú príležitosť a za všetko, čo som si vďaka nim mohol odtiaľto odniesť. Ďakujem. Občianske združenie Naša Sobota už teraz pripravuje mnoho ďalších projektov, a to nie len pre študentov. Veľmi podstatnou zložkou je dobrovoľníctvo, ktoré nechýba pri žiadnom z ich podujatí. Stačí len sledovať ich web stránku a zapojiť sa môže každý. Tak teda nebuď teľa a urob niečo pre svoje okolie. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová.